Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Zvieratá. A začínam ju s tipmi. Budú to tipy o rode a o množnom čísle. V ukrajinčine všetky pozaté mená majú rod. Je to takisto ako v španielčine, nemčine, ruštine, francúzštine. Máme tri rody. Mužský, ženský, stredný. No a nasledujú pravidlá. Pozaté mená mužského rodu končia na spoluhlásku. Napríklad brat, priateľ, dom, med, kôň, pavúk. Všetko to je mužský rod. Ženský rod, pozaté mená končia na a alebo ja. Voda, voda, svinia, všetko sú ženského rodu. A stredný rod, OE. Alebo dvojitá spoluhláska a ja. Mlieko, pole, život. Sedný rod. Zhrnutie. Pomocka je haja ovno. Tak to tak čítame. Tak mužský rod, spoluhláska. Ženský rod, aja. To je to aja. A toto máme oe. Sedný rod. Pripomenutie, dvojitá spoluhláska, ja, stredný rod. Ideme na množné číslo. Pozaté mená ženského rodu. Keď končí na a, koncovka i. Mama, mami. Keď končí na ja, tak je koncovka i. Dyňa, dyne. Keď to končí na ža, ča, ša, ša, tak ačko nahradíme ičkom. Hruška, hrušky. Gruša, gruši. Mužský rod. Väčšina berie koncovku i. Keď končí na ten meký znak, koncovka i. A často strácajú to ečko. Brat, braty, brat, bratia. Deň, dni. Vidíme, že to ečko zmizlo. Keď končí na r, ičko. Likár, likári. Lekár, lekári. Keď končí na j, koncovka takáto. Vodí, vodí. I, to je vodič. Keď končí na ž, č, š, š, č, koncovka i. Toto vlastne dali to isté, tam majú chybu. Čítač, čítači, čitateľ, čitatelia. Stredný rod, keď končí na o, a. Misto, mista, mesto, miesta. Keď končí na e, koncovka ja, more, moria. Priezvisko, priezviska, to je, keď končí na že, če, še, še, e sa nahradí s ačkom. Zhrnutie, ak to končí na spoluhlásku, ačko, u, i, samohlásku dáme preč a pridáme i. A končí na o, nahrazujeme to ačkom, a končí na e, nahrazujeme to ja, a končí na meký znak ja, e, ju, nahrazujeme ičkom, a keď je koncovka č, š, š, ž, š, č, samohlásku nahrazujeme ičkom. Koniec.